Tretí týždeň nášho čítania o kreativite a o veciach, ktoré s ňou súvisia, ukončíme kapitolou, ktorá by mohla mať názov Rovnako myslieť versus rovnako cítiť. Austin Kleon na túto tému vo svojej knihe píše: Myslí sám za seba, hlási stará fráza. Pravdou ale je, že to nevieme. K mysleniu potrebujeme ďalších ľudí. Myslieť nezávisle na druhých ľudských bytostiach je nemožné, píše vo svojej knihe Ako myslieť Ellen Jacobs. Myslenie je nádherne spoločenská záležitosť. Všetko, čo si myslíte, je odpoveďou na niečo, čo si myslel alebo povedal niekto iný. Problém ale je, že v našej kultúre sa čím ďalej častejšie zhlukujeme do rovnako zmýšľajúcich komunít a sietí. Offline sa to odohráva v miestach, kde ľudia žijú, či už z nutnosti, alebo z vlastnej voľby. Online sa to deje v závislosti na tom, aké stránky navštevujeme, koho sa rozhodneme sledovať a čo nám algoritmy siete ukazujú, pretože si myslia, že to chceme vidieť. Interakcia s ľuďmi, ktorí nemajú rovnaký pohľad na veci, nás núti prehodnocovať naše myšlienky, posilňovať ich, alebo ich nahradiť lepšími. Keď ste neustále v styku len s rovnako zmýšľajúcimi ľuďmi, máte menej a menej príležitosti k premene. Každý poznáme ten pocit, ktorý zažívame, keď sa bavíme s ľuďmi, ktorí milujú rovnaké umenie, počúvajú rovnakú hudbu a sledujú rovnaké filmy ako my. Spočiatku je to ukludňujúce, ale časom sa z toho môže vyvinúť neuveriteľná nuda a nakoniec aj ťažoba. Jacobs odporúča tým, ktorí majú skutočne záujem preskúmať svoje myšlienky, aby sa stýkali s ľuďmi ani nie tak rovnako zmýšľajúcimi, ako skôr rovnako cítiacimi. Teda s ľuďmi, ktorí majú v povahe otvorenosť a majú vo zvyku načúvať. S ľuďmi, ktorí sú štedrí, láskaví, starostliví a ohľaduplní. S ľuďmi, ktorým keď niečo poviete, tak o tom premýšľajú skôr, ako by začali reagovať. S ľuďmi, s ktorými sa cítite dobre. Poctivo sa snažte hľadať rovnako cítiacich ľudí, s ktorými budete mať takéto spojenie.